Dobrý deň. Letné slnko láka k vode, ale čo tak trošku sa osviežiť aj krásnym pohľadom do hôr? Sledujte našu reláciu o zaujímavé pohľady núdza nebude. Záchrana bardejovského suburbia, zapísaného do zoznamu UNESCO, pokračuje. Hradisko Zemplín patrilo do Veľkomoravskej ríše. Ukážeme vám náš najznámejší tatranský endemit. Bardejov zaujme svojou krásou a históriou a nie náhodou je zapísaný aj do zoznamu kultúrneho dedičstva UNESCO. V meste je aj jedna samostatná lokalita, ktorá sa týmto zápisom môže píšiť tiež. Je to bardejovské židovské suburbium. Členovia tamojšieho občianskeho združenia sa ho snažia zachrániť a chcú dobudovať celý komplex, ktorý by bol oddychovou a kultúrnou mestskou zónou. K tomu však vedie ešte dlhá cesta. Kto by povedal, že za týmto miestnym železiarstvom sa nachádza doslova poklad v podobe komplexu rituálnych židovských budov, aký nemá na Slovensku obdobu. Práve v priestoroch spomínaného železiarstva bol kedysi rituálny kúpeľ mikve. Ale poďme pekne po poriadku. Židia na územie Bardejova prišli z Halíča v Poľsku. Našli tu ideálne miesto, kde mohli uplatňovať svoje náboženstvo a obchodné zručnosti. Prvá písomná zmienka o Židoch na širokom území Bardejova je z roku 1247. Komunita sa rozrástla na šiestu najväčšiu na Slovensku. My odhadujeme obdobie vzniku tohto komplexu niekde na roky 1800 až 1830. Táto tehlová budova je bývalá kotolňa. Za kopou materiálu je ukrytý unikátny kotol z roku 1910. Tento objekt Židia využívali aj pre verejnosť ako verejné kúpele a dokonca tu mali aj saunu. A jednou zo zaujímavostí je, že voda do rituálneho kúpeľa mikve nesmie byť ohrievaná priamým plameňom, ale parou. Ďalšou stavbou je modlitebňa Ben Midraš alebo dom zhromaždenia. Vnútri bola ženská galéria, škola a byt rabína. Židovské budovy nie sú nejak honosné, sú viac menej robené na účel, ktorému slúžia. Táto výzdoba je pravdepodobne niekedy po veľkom požiari roku 1908 a napodobňuje architektúru nášho mesta. Najvzácnejšou stavbou celého komplexu je synagóga. Je uprostred dvora, obklopená ďalšou zástavbou. Je to v súlade s tedajšími jestvujúcimi predpismi Márie Terezie, ktorá nedovoľovala budovať napríklad evanjelikom a židom kostoly priamo v meste. Nesmeli mať napríklad zvonice. Na tejto budove je charakteristických 12 okien. Tie symbolizujú 12 izraelských kmeňov. Žiaľ, dnes už chýba vstupný vestibul, ktorý sa zrútil v 90. rokoch minulého storočia. Aj vnútrajšok synagógy mohol dopadnúť podobne. Donedávna tu bol totiž sklad železiarského materiálu. Našťastie sa tak nestalo a tak sa nám naskytol prekrásny pohľad na pôvodné fresky, ktoré sú už očistené a stabilizované. Uprostred modlitebne dominuje býma. Štyri piliere, to sú štyri symboly života, voda, zem, vzduch, oheň. Hore je Davidová hviezda, tá symbolicky spája Božie slovo cez rabína, ktorý vystupuje práve na túto bímu. Strop je rozdelený na 9 častí, ako 9 brán, ktoré vedú do neba. Tento priestor sa využíva na koncerty, výstavy, ale aj prednášky z histórie mesta či o osudoch bardejovských židov počas holokaustu. No toto je ten dar bardejovských židov, lepšie povedané tých, čo prežili holokaust a ich potomkov mestu. Rozhodli sa postaviť pamätník obetiam holokaustu. Má naspäť vrátiť suburbium mestu, tak ako historické a stavebne aj mestu patrí. Takéto sú plány. Zatiaľ sa darí naplňať len časť z nich. Budujú sa repliky pôvodných židovských domov, ktoré boli na Mlynskej ulici zbúrané v 70. rokoch minulého storočia.
podobne ako budova bytunku, ktorá sa ako jediná v unikátnom komplexe nezachovala. Takýchto komplexov budov, ktorý by obsahoval všetko, čo židovská komunita pre svoj život potrebuje na takom malom území v Európe, sú možno 2 alebo 3. Žiaľ, stav týchto budov je nelichotivý. Tento priestor by sa dal dôstojnejšie využívať. To nie je židovské kultúrne dedičstvo. To je naše kultúrne dedičstvo, pretože Židia tvorili neoddeliteľnú súčasť slovenského národa, slovenských dejín.